všetkých privítal a takisto najmä hrdinu z dnešného dňa, zlý belý, Michala Martikána. Sa zapísal do histórie ako prvý muž, ktorý na letných olympijských hrách získal 5-krát po sebe medailu v tej istej disciplíne. To sa doteraz nepodarilo nikomu. To veľmi emotívne, boli to fantastické preteky, obrovská podpora od divákov, takéto preteky, takýto zážitok zostane určite na celý život. Samozrejme, že som bol aj som ešte trošku sklamaný z toho, že som nešiel úplne bez chyby a že to nevydalo na zlatú medailu, ktorú som veľmi chcel získať. Tak ako samozrejme všetci, ktorí dnes stáli na štarte. Takže trošku som bol sklamaný, no ale je to fantastické, že sa mi podarilo získať ďalšiu medailu. Poslucháčov Fanrádia pozdravuje Michal Martikán.